V 8. ročník súťaže Bokami západných Tatier priláka 170 športovcov zo Slovenska, Poľska, Česka a Nemecka. Prvýkrát tak padol rekord v počte zúčastnených. Medzi mužmi nechýbalo ani 8 žien. Najstarší pretekár mal 55 rokov. Všetci účastníci absolvovali počas 3 dní náročný terén. Počasie pripravilo tento rok vhodné snehové podmienky. Preteky začali v Bobroveckej Vápenici a vyvrcholili pri chate pod Náružím v červenci. Štarty aj ciele troch etáp boli na rôznych miestach. Pretekári prekonali každý deň približne 2000 výškových metrov. Dĺžka každej etapy merala takmer 20 kilometrov. Dokopy za 3 dní prejdú pretekári 60 kilometrov a okolo 7000 metrov prevýšenie majú. V strednej Európe tento pretek patrí medzi najťažšie, tak je problém nájsť vlastne tých pretekárov, ktorí to vlastne zvládnu túto celú trasu. Celá tá myšlienka tohto preteku je taká, aby ten pretek spojil kvázi tri doliny, čo sú tu organizované, to znamená Liptovskú stranu, Oravskú stranu a sú to hlavne doliny Bobrovecka, Zverovka Spálená a Žiarská dolina. Za tie roky vidíme aj tým, že pribúdajú ľudia, ale pribúdajú aj tie kvalitné dvojice, čiže ten pretek má naozaj celkom asi dostáva meno a tí ľudia sa tu začínajú prihlasovať hlavne aj z tých okolitých krajín. Okrem náročného zjazdu prechádzali súťažiaci ťažkými výšľapmi. Na najťažšie technické pasáže využili fixné laná a horolezecké pomôcky. Milovníci lyžovania si tak preverili svoje fyzické, ale i psychické schopnosti. Na tomhle preteku som poprvé, pretože takový väčší etapový závod je pro mňa jakoby premiéra. A po včerejší nevydařené etapě ta dnešní klapla na výbornou, takže jsme spokojení a šťastní. Mně se dneska soutěžilo úplně super. Dneska jsme to nakopli a snažili se dohánět ztrátu ze včerejška. A šlo se na max a bylo to super, počasí, všechno nádhera. Prvýkrát jsem na Bokami, velmi pěkný pretěk. Budem spolu so Simonkou, tak ide nám to celkom. Stihli sme limit, to bolo podstatné. A... Niektorí to poňali pretekársky, niektorí turisticky, to sme my. Trať je úžasná, počasie je úžasné, všetko perfektné, len keby tá kondícia, teda u mňa bola lepšia, tak by sme to lepšie užili, ale inakšie je to úplne super. Prvenstvo a absolútne víťazstvo si jednoznačne vybojovala poľská dvojica Jakub Šistáš a Jacek Žilka Žebracký. Druhú pozíciu získal slovenský tím v zložení Lukáš Trizna a Juraj Laštík. Do tretej priečky sa dostali českí športovci Radoslav Groch a Michal Štantejský. Reprezentuje GOPR grupe pod Chaleňskom. Przyjechałem tu, bo to są w naszym rejonie no, najlepsze zawody. Trzydniowe, bardzo wymagające, z elementami technicznymi, z użyciem czekanów, ląży. Trzeba się też dobrze tutaj asekurować. No i odpowiadają mi taki rodzaj zawodów. Etapy są nadal krasne, długie, a aj ciężkie preveria. Każdopadnie każdego, a vo všetkom. Trasy sú veľmi nádherné, náročné, konkurencia asi zatiaľ možno, že aj najsilnejšia. Prišli aj z Polska tí najlepší pretekári, z Čiech prišli najlepší pretekári a zo Slovenska sme sa tu stretli všetci. Tak trasy sú tento rok veľmi dobré, ťažké a konkurencia je z roka na rok väčšia, takže je to čoraz ťažšie. Sú tu ťažké, vysoké prevýšenia na trati cez 2000 metrov. Dlhé tráte, technicky náročné, že sú tam prvky lezenia. Lyžovanie je tu takisto ťažké. Nádherné športové súboje sledovali i fanúšikovia z celého Slovenska. Na zabezpečení podujatia spolupracovali aj desiatky dobrovoľníkov. Večerný program bol ukončený premietaním filmov či prednáškami. Zo Zuberca pre televíziu Oravia Monika Huráková. Racha, lyže, lyže, lyže!